Zdravím vás, gamer, vítajte v 7. epizóde SpongeBoba. Prechádzame touto krásnou lagúnou. Sme v tejto jaskyni, ktorú sme naposledy vyčistili. A musíme ich zachrániť stále ten opalovací krém, ktorý potrebuje Larry na svoje dedičky, teda svaly. Poďme teda do úplne novej oblasti, kde sme ešte neboli. A čo nás tam čaká? Ajaj. OK. Asi tam smerujeme, že? To nás odpáli k tým krabiciam. Tak, poďme na to. Robotko. Dobre. Kam pak ide? Jejda. Pardon za to. Teba odpálime. Ideme preč. Budeme potrebovať niekoho iného. Keďže tu vidím autobusovú zastávku. Pán Krabs. No iste. Help me find Patrick. I have a task that I think he can help me with. Oh. OK. Tak dáme Patrika. No. Sorry, lad, but the carnival is closed. A pesky robot has taken over me ticket booth. And worse, me. If you help me get rid of that no-good robot, I'll give you a big reward. A prečo to má riešiť Patrik? OK, nebudem riešiť. Preč, preč. Chudák pán Krabs proste nemôže ani zarábať peniaze, že? Ako sa mám zbaviť tohto? A... Hej, ako sa zbavím tohto? Klemsicles. Ajaj. A... OK. Čo som to spravil? Čo som to spravil? Pane Krabsi, ste spokojní? Alebo nie? Well, it's not exactly what I had in mind. I hope my insurance covers all this. Why don't you try something less expensive? I mean, dangerous. I need them crazy robots cleared out of the bumper boats. Yeah. When you've destroyed them all, come back and see me. Jo, tak on si dáva ešte ďalšie nároky. Pán Krabs. Ako to, že ste tady stále? Odkiaľ vás sem posielajú? Už to vidím. Ideme na to. Nebojte, pane Krabsi, postaráme sa o nich. Hop. Nejaký dôvod, prečo ísť dole? Je tu niečo? Tak sa zdá, že tu nie je dôvod, prečo ísť dole. Okrem zbierania týchto. Alebo sa mi to len zdá? No tak, hra. Ukáž mi to. Ukáž. No. Tak nič. Jajajaj. A dajte preč. Robotkovia. O nie. Čo je toto? Wow. Ešte ďalší. Yes! First try! Dobre. Nie. Všimol som si obracačku hentam. Tvrdý ako skala. Coral candy. Dobre, čo? Dá sa ísť na husinkovú dráhu.
To by bolo šialené. Dobre, šálky ubližujú. Paráda. Prečo šálky ubližujú? Dobre, dobre, dobre. Posledné. Au! Ale zmestíš sa do SpongeBobovej bielizne. To... Ako to získam? Dobre. Ne! OK, ľudia, tak neviem, ako to získam. Skúšal som to a... Vy asi musíte nejako... prežiť, neviem. Zatiaľ to teda necháme tak. Ale budem musieť nájsť spôsob, ako to získať. Počkaj, nebola ešte nejaká... obracačka dole, niečo si pamätám. Kde to bolo? A? Tam! Hentam! Hentam, hentam! Hehehe! Ako k nej? Dobre, to vyzerá... že to je priamo pod nami teraz. Niekde tady. Jo, tam sa ako dostanem zase? Čo je toto za chujoviny? To je karneval. A nemám sa ako dostať k obracačkám. Čo to bude za mágiu, ako sa dostať k ním? No dobre. Niekedy o tom nevieme. Niekedy najlepšie spôsob ísť dopredu. A zistiť, či tam nemáme nejaký spôsob, ako to vyriešiť následne. OK. Bublinohodu. Máme bublinohod? Alebo nemáme? Asi nemáme, no. Premýšľam, že si dáme zatiaľ Patrika. Keďže on robí tie úlohy pre pána Krabsa. Ale radšej by som mal asi SpongeBoba, úprimne za seba. Ale nehovorím, Patrik je super. Len je to preferencia. Dobre. Tady nič, tady nič. O. To je tá obracačka, čo ma rozčuluje. Tam tie dve ma rozčulujú, hehe. Čo máme zase tady? Tohto sa nemám ako zbaviť zatiaľ. Ja aj môžem. Dá sa tam skočiť, OK. Tak to bolo tesné. To bolo veľmi tesné. Aha, ono tu je na to melón, ľudia, ja blbec. Ale máme z toho ponožku, takže môžeme byť spokojní. Poďme ďalej. Kam teraz? Hen tam. Mrazené ovocie. Na hentú obracačku ako by som potreboval... No jasné, ja to musím nejako zmraziť zhora. Potom zoskočiť dole a tým ju získame. Tyjo. To je celkom zákerné. Dobre, čo mi dáte? Čo to je? Aha. OK. Na čo to je? Prosím. Ja to ma len vyniesie dole. OK. Čakal som niečo mega viac a neviem prečo. No tak si zober. Počkať, pitie zadar. No dobre, no.
Okej, okay, vyhýbame. Ja som blbec! Dobre. Vybuchujúcim sa dať preč. Aha. Upsík. Tak ešte jednou. O! Trafil som. O! Výherné ceny. Hoci mušlov. Asi my si nehodíme, čo? To je smola. Dobre, dobre, dobre. Kam treba ísť? Vyzerá to, že sem. Kontrolný bod. OK. Zase je tu možnosť výmeny. Ale nevidím, na čo by som to menil, keďže tu musím hádzať melón. Ó. Čaute, kľúci. Je na čase vás odtiaľ to vyčistiť. Loďodrom toto. Odrazové čluny vyčistené. To je pekné, ale... Á! Uop. Pane Krapsi. Už sme to spravili. Ó! Ďakujem. OK, dobre. To znamená, že čo môžeme robiť? Jasné, my sme už tam na konci. A... Toto už smeruje tam, kam máme príbehovo. Hej, hej, hej. To smeruje... Tam... No, k tomu Previtovi. To máme teda tady. Ó! Ó! Dobre, toto smeruje k tejto obracačke, ale čo tam tá obracačka? Funguje to? Ó! Dobre, toto funguje z nejakého dôvodu. Okej! Máme ďalšiu. Jedna záhada vyriešená. Ale ako tam tu? Je na to nejaký špeciálny trik? No ono to vyzerá, že to musíme zmraziť. A potom zoskočiť dole, ale... Nemám ako to zmraziť zhora zatiaľ. Okej. Okay. Trápi ma to a neviem prečo. Otázne je, či máme riešenie priamo pod nosom. Alebo... nejako inak to treba. Vidíte, lebo toto nie je dostatok času na to, aby sme... prišli hore. Že? No, to nie je dostatok času. Je to aj veľmi ďaleko. Ešte to idem vyskúšať so SpongeBobom, či náhodou on to nemôže zobrať. OK. SpongeBob to tiež nemôže zobrať. Takže... To sme nahratí. Tak ideme zatiaľ ďalej, ja to potom poriešim nejako. No dobre, tu potrebujeme určite Patrika. Tak poďme na to. To nás až tak odpálilo. To tak nevyzeralo, na to, že by to mal mať takú fyziku, alebo zrýchlenie. No, sme tady. Ó. Ó. Ja aj predpokladám, že to je skratka, že? To bude určite skratka. To je dobré. Kam ma to až hodilo? No. Toto ma niekedy trošku rozčuluje, že sa tie nepriatelia obnovujú. Chápem, prečo to tak je, ale... Máte taký pocit, že ste to tu nevyčistili. Aspoň ja mám ten pocit. Tak, a toto je iba vrátenie. Dobre.
To znamená, že dáme si SpongeBoba, Patrick splnil úlohu, vytvoril nám to spojenie. Tak, teba. Dobre, dokiaľ učím to bolo. Tak ďal to. To je všetko, čo som mal spraviť. Ja aj možno teraz iba naspäť zalerím, že? Že to máme. Congratulations, SpongeBob! You're king of the beach! Here, have a golden spatula! Ja som král pláže. Paráda! Dobre, takže... ako to teraz vyzerá? Nezískal si túto úlohu. Bungee veža. Počkať. Bungee veža. Tá obracačka je na bungee vežu. No počkať. To by sme sa mali ísť pozrieť. Je aj tady. Tak máme aj túto. To som si neuvedomil, ale máme to. OK, takže chýbajú 4 ponožky, tie neviem kde sú. Nevidel som, je tu ešte táto atrakcia, ktorú sme nemohli robiť so SpongeBobom zatiaľ. Ale inak sme všetko prešli, že? Akože to nemusí byť len v tomto Luna Parku, to môže byť aj niekde inde. Nezískal si túto úlohu. OK. No dobre. Ono... ja teraz nevidím to riešenie. Poďme teda... kam teraz môžeme ísť? Keď toto všetko máme... Čo to môže byť? Počkať. A je to niekde... je to niekde po... pieskovom hrade. A pred Gerim, v jaskyni. Takže bude to v jaskyni, alebo niekde tady ešte. Idem sa skúsiť ešte pozrieť. Prečo sme nikdy nešli sem hore? Lebo je tu v prvom rade ponožka. OK, tak máme aj ďalšiu ponožku. Dá sa proste vyskákať hore. Jedna ponožka je potom tu niekde, pod nami. Tam musíte urobiť nejaký trik s tým zmrazením, ak dobre typujem. Ale inak... neviem, kde by mohla byť tá obracačka. Budem ju musieť potom nájsť. Lebo teraz nemám ani tušáka. Každopádne, mali by sme mať ukončené... všetko tady. Tak, poďme do našeho susedstva. Obľúbeného. To je priamo, že do SpongeBobovho baráku, okej. Tak, poďme na to. Dobre. Teraz, čo nás bude čakať? Myslím, že sme splnili všetky prvé úrovne. Pláne Medus. Centrum. Pokúsime sa niečo tady. Áno. Nech to nazbierame od neho. Máme ešte u Patrika. Máme ponožky. Hej, 13 ponožiek. To sme už počuli. Nevieš po taliansky, vieme. OK. Počkať, Patrik je tu. Je aj tady. Takže 40 ponožiek, 50, 60, 70, 80. 80 ponožiek celkovo má. Šikovný. Dobre, toto sa navyšuje po 500. Takže ešte potrebujeme... 5000, 10 500... 20 500... Jejda, ešte dosť to je. 30... nešla mi matika teraz. OK. Tak. No dobré ľudia.
tak na budúce sa vydáme ďalej po našom lobby, po susedstve. To som... Aha! Cestovanie do Poseidomu. To je cestovanie. To sa ani nezdalo, ja som myslel, že to bude proste pokračovať ďalej. Ale to si necháme na budúce, myslím, že to na túto epizódu stačí, že sme dokončili Lagúnu. Ďakujem za sledovanie, prajem príjemné hranie, ďakujem členom za krásnu podporu a majte sa!